Vieš, no. My sme sa tešili, že si bol tu a pozri, pozri sa na tak Zdenku. Ja som si vynútila. Zdenka kvôli tebe zmeškala predstavenie. Áno, ja som to povedala už Borisovi. O nie, už predstavenie, ale výstup som zmeškala, lebo keď jednoducho boli majstrovstva, tak ja som aj Kamile hovorila, videla si prosím ťa pekne, kto komentuje momentálne náš hokej. Je to proste na úrovni, je vždy feši, je vždy pekne oblečený, veľmi pekne hovorí, pokojne, príjemne, je to ohromné. Poď sa pozrieť, Kamila, ale nehovor. No tak sme sa na každom predstavení, keď sme boli v divadle a išlo nejaké hodnotenie, tak Kamila, poď sem, Valábik. A už prišla Kamila, už sme sa dívali. Toto, no keď Branko bude počuť. Ale Branko to už vie, už to vie. Však my sme sa aj spolu odfotili a poslala som to Brankovi hneď na mieste. Však boli. Tak si to vyrozpráva s tým z očí do... Nie, to nevidím. No a jednoducho som zmeškala výstup. Čo si zavala? Lebo som sa dívala na Borisa, zmeškala som výstup, ale takže bolo to veľmi nepríjemné. Všetko to, čo povedala Zdenka pred chvíľočkou, naozaj platí, je distingovaný, sympatický muž, výborne oblečený, dobre pôsobiaci. Prosto Boris Valábik, náš tajný host. Ďakujem pekne. Boris, ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel. Budeme sa tešiť teda na ďalšie majstrovstvá sveta v hokeji, kedy tam Boris určite bude sedieť. A vyzlo sa príjemne vždy. Je to pozvánka, nie je to odporúčanie. Všetko dobre, krásny večer.